Samko, môžeš mi prosím ťa povedať, prečo sa ty takto k nám chováš? Hostiteľ, ticho, neobhajuje sa ani s tým jedlom. Totálne sme ti ukradnutí. Ty ešte nebudeš jesť svoje jedlo. Dobrú chuť. Málo komu sa podarí rýžu pripiec a ešte aj nedovariť. Aspoň niečo z jednotka. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.